Irina. Čau, Brett. Počuj, potrebujem takú radu od teba. S mojimi deťmi v Afrike robíme projekt H2O, projekty teda, a neviem, ako sa zaregistrovať so svojím tímom. To je veľmi jednoduché. Pozri sa, máš taký internet ako ja, dáš tam stránku h2o.unit2010.sk, Mhm. úplne jednoduché na zapamätanie. A keď sa ti stránka načíta, tak prvé, čo musíš spraviť úplne najprvšie je zaregistrovať sa tu. Tu, kde ti ukazujem teraz, vidíš? Áno, vidím. Tak kliknem na to. No a tu máš taký jednoduchý formulár. Pozri, aké je to krátke. Vidíš, aké je to krátke? Čo vyplním prihlasovacie meno. Čiže ja ťa prihlásim asi ako Angelínu však. No, Dobre, tak si vyplň si teraz prihlasovacie heslo. dobre. Ale to mi nemusíš hovoriť. Počkaj, e-mailová adresa Angelina zavináč jolie.sk. Á, dobre. Teraz moje meno vieš, nie je to mimo. Mne to niekedy vypadne. Počuj, Angelina, pre teba je dôležité, aby si teraz zapamätala, toto je prihlasovacie meno a prihlasovacie heslo. Áno, áno, To je, počkaj, to je tvoj login a heslo v budúcnosti, áno? počkaj, áno. Pamätáš si to? Áno, poviem všetkým deťom. Dobre. A potom už iba jednoducho dáš registrovať užívateľa. Registrovať užívateľa. A tu hneď vidíš, že pozri, zeleným ti oznámilo, že registrácia bola uskutočnená správne a hneď ťa aj prihlásilo. Nie je to skvelé? Je to skvelé, veľmi jednoduché dokonca. A čo chceš teraz vlastne robiť ďalej? Teraz sa chcem prihlásiť na zadanie, lebo som začala študovať na ekonomickej fakulte. Vieš, a Á, chcem tak to je veľmi jednoduché. prihlásiť do To je- súťaže a vyhrať To je 1000 eur veľmi pre jednoduché. Afriku. Pozri, tu máš takú oranžovú časť, fakultné kolo a tam takto rýchlo si klikneš na zadania. A tu máš všetky zadania, ktoré sú k dispozícii. No a ty si vravila, že si na ekonomickej fakulte, tak tu vidím aha, logo ekonomickej fakulty a hneď aj popis najlepší nápad FUMB. Tak len tu klikneš, overíš si, či je toto zadanie, čo potrebuješ. Je Áno, to ono? áno, je to ono, 1000 eur pre víťazné týmy, to sme my. Tak, tak. A pozri sa, tu máš úplne na konci ďalší krok, chcem sa prihlásiť do súťaže. Dobre, Máš tým? mám tým, Sú to tie deti? tie deti a ja. Ja som tým líder. Dobre. Takže dáš iba chcem sa prihlásiť a pozri sa, tu máš ďalší formulár. Čiže dnes vyplníš dva formuláre, úplne jednoduché a máš to z krku. Vieš aj názov týmu? Deti v Afrike. Deti v Afrike. Dobre. Vidíš, a líder týmu tam už ani nemusíš vyplňať. Keď Tam si som už ja. prihlásená, tak si automaticky ty. Tak to ma tam napísal. To si sa sama. Ale dôležité je to, že ako ty budeš ako líder týmu, že správca toho týmu. Akékoľvek zmeny v tom týme sa budú diať, robíš to ty. Nerobia to tí tvoji členovia, ale musíš to spraviť ty. Jedine, ak im poskytneš heslo. Ale to sa To nerobí. nie, to nie, to nie. Dobre. Máš nejakého hostiteľa? Tak hostiteľ je, myslím, tá ekonomická fakulta. Dobre. Čo by mohol byť? Kto by mohol byť ešte hostiteľ? Hostiteľ by mohla byť stredná škola, ale tu som už dávno vychodila. Dobre, dobre, Angelina. Máš aj nejakého garanta? Breda, nebudeš ty môj garant? Ale ja tam neučím. Musí to byť niekto z učiteľov? A nie? Tak ako sa volá ten mladý vedec? Á, myslíš inžinier Kováč. Áno, áno, ten. Tak ja ho tam teda dám. On tam aj učí a je taký skúsený. No a teraz tu tvoja motivácia. Motivácia pre zadanie. Pomôcť Afrike. Vytvoriť niečo zmysluplné. Keby sme nemali tak naponáhľať, tak ti poradím, aby si to vyplnila podrobne, pretože od tohto veľa závisí. Ono totiž nie si automaticky v tom zadaní ešte. Dobre, však ja to ešte upravím prípadne. Dobre, dobre. Máš už aj teraz nejaké mená členov týmu, alebo ich doplníme neskôr? Doplním ich neskôr. Dobre, ale Ale nezabudni prosím na to, že ich sem potom musíš doplniť. Až tých členov týmu samozrejme máš. mám, jasné. Dobre, pozri sa, tu je posledný krok, úplne jednoduchý, ani si nevšimla, už sme tu preleteli registrovať tým. Vidíš, aké je jednoduché? Aha.
A už som tam? Nie si. Aha, Úplne bežná chyba, čo sa môže stať, je, že zabudneš vyplniť. svoj kontaktný údaj. Tak, presne. Minimálne jedného člena týmu. Čiže dáme tam toho Antona, Humpelku. Vieš, ten tvoj spolužiak. Áno, áno. To nemyslím z Humpolca. Používaj tú e-mailovú adresu. Aha, a už by to malo ísť? Áno, samozrejme. Vidíš. Čiže čo sa naučila teraz? Všetky polia vyplniť. Tak, presne. To platí, myslím, aj pri iných formulároch. Čiže takto to máš už zapísané, bola si registrovaná, tu to môžeš vidieť a teraz najbližší krok, čo ťa čaká, je čakať na e-mail od administrátora súťaže, ktorý ťa buď schváľa alebo zamietne. Ale tu veľa závisí aj od toho, od tej motivácii, čo si napísala. Aha, dobre. Čiže ak to zamietne, asi si mala slabú motiváciu. To je všetko? Hej, hej. Dobre. Zatiaľ stačí, Dobre, ďakujem. tak pozdrav deti v Afrike.